Čaute, dneska vám ukážeme, ako si viete zalepiť takéto veľké, pekné a ťažké zrkadlo na stenu, bez toho, aby ste museli do tej steny vrtať alebo niečo iné robiť. No a jak to dokážeme? Týmto zázrakom. Čo to je? Brutálna páska, má 350 kg nosnosť na meter, je vodeodolná, je opakovateľne použiteľná a má odolnosť za 40 stupňov. Plus má UV ochranu. Je hrubá, takže sa hodí na takéto štrbavé omietky. Poďme si to zrkadlo najskôr odvážiť, aby sme sa presvedčili, že je fakt ťažké a nie je to nejaký fake. Tuto máme pripravenú váhu na balenie. No, riadne ťažké je to, hej? Okolo 12 kg. Netlačíš na to? Nepridávaš tomu? Vôbec, pozri. Opa! Slušné. Takže... No to som zvedavý, či to udrží. Predtým, ako začneme lepiť pásku, oprášiť stenu, umyť a oprášiť, odmastiť povrch zrkadla, aby tá páska chytila, aby nechytala na prach. My ako motorkári používame čistič na brzdy. Rýchlo prchavý čistič na brzdy, je to super pomocka. Toto sme nanovo natierali, takže použijem iba metlu na zhrnutie prachu. Stena čistá. Samozrejme, môžete používať aj nejaké iné prostriedky, čistiace, odmasťovacie. Nemusíte používať čistič na brzdy, to je skôr iba také, že my to robíme na všetko. Náš legendárny penový aktívny čistič, ktorý máme na stránke, môžete použiť. On je dobre voní, možno preto ho na všetko používame. Táto páska má výnimočnú cenu na našej stránke. Je v hlave, kupujte. Nepoužijeme to na pozdĺž celého, lebo veríme tej páske a má brutálnu pevnosť, takže toto bude úplne bohate stačiť. Páska je nalepená, druhá strana odlepená, pripravená na zalepenie na stenu. Všade tam, kde je tá páska, to treba zatlačiť. Tadá, máme zrkadlo. No bojím sa, že otrhnem to zrkadlo trocha. No akože... Ty si sa na mňa o to zavesil? Trošku nezavesil som sa, ale minimálne 40 kg to tlačím. Tak nemusíš, kľudne to tam nehať, nech to tam vydrží. Šialene to drží, šialene. Táto páska je brutálna, na novej farbe, proste drží to jak hovado. Kupujte pásky. Jo, čaute. Čaute.